Ahojte! Prepáčte, že v tomto videu mám ešte horšie svetlo, než mám v mojich videách, ale už je tma a to svetlo, čo mám, vôbec nepomáha. Dnešné video bude make-up inšpirácia podľa Dominike Mirgovej. Videla som tu jej fotku a strašne sa mi ľúbilo to líčenie, čo mala. V videa vám dám ešte aj fotky tohto môjho líčenia, lebo toto svetlo úplne inak ukazuje farby. Takže dúfam, že sa vám toto líčenie bude ľúbiť. Môžeme začať. Použijem túto bázu na oči, tentokrát od Essence I Love Stage. A týmto prstom si ho takto rozotriem. Teraz použijem túto veľkú ceruzku od Rimmel London, tú bielu. A nanesiem si ju na celé viečko. A prstom si ju len trošku rozotrem. Teraz zase od mojej palety Deborah Milano beriem túto farbu, túto bielu a dám si ju tu. Teraz zoberiem tento štetec a zoberiem zase túto bielú farbu a dám si ju tu dole len na začiatku oka. A teraz zase s týmto štecom zoberiem zase tento istý tieň. Dám si ho na celé viečko, na tú bielú farbu. Teraz si len trošku opraším tento štetec do ruku. A zoberiem túto farbu a túto, takže spravím taký mix. A nanesiem si ho tuto na koniec oka. Dávajte si pozor, aby tá hnedá farba nešla na tú bielu, bo chceme, aby tá biela časť zostala naozaj biela. Keby náhodou by vám išlo trošku toho hnedého tieňu na tú bielú časť, zoberte si s iným štecom tú bielú farbu a dajte si ju znova. Teraz zoberiem tento malinký štetec a pekne si ten tieň rozotrem. Teraz zoberiem túto tekutú linku, táto je od Deborah Milano, ale ako som už povedala, normálnu tekutú linku. A spravíme si hrubú linku, jak má Dominika na fotke. Teraz zoberiem obyčajnú čiernu ceruzku a dám si ju tu dole. Zoberiem túto riasenku od Dermacol Rapid Grow Lash Mascara. Teraz si spravíme contouring, takže zoberiem tento štetec a tento bronzer zase od tejto palet. Si vyberám tento bledší. Pekne začnem moje kontúrovanie. Aj tu hore. Teraz použijem túto licenku, túto tmavšiu, trošku do hneda. Dám si toho veľmi, veľmi málo. A na pery použijem tento produkt od Rimmel London Lasting Finish. To je tá farba. Veľmi, veľmi jemná. A dám si ju takto na pery.
skončilo. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Keby by ste chceli vedieť, ako sa robí nejaké líčenie, napíšte mi to dole do komentárov. Ahojte, na budúce.